na 49. stupni severnej šírky, 19 stupňoch a 5 minútach východnej dĺžky, u nás v Čabovciach prihodilo sa čosi nevídané. Tajomná oslňujúca žiara nad Tatrami rozrušila celé okolie. Ale iba my dvaja, ja a Slavo Kompíš, sme vedeli o vzácnej kozmickej návšteve z neznámej planéty Guru. Návšteva sa volá Majka. Vyzerá ako malé dievčatko, ale správa sa neobyčajne. Naozaj, naša babka z toho divže neochorela. A zo všetkého najväčšie ju rozhorčilo Majkino oblečenie. Na zemi sú deti, ze vesmíru letí, ti krúžaním len samé atomy. Hviezdy pokrývajú aj deti, čo sa hrajú, možno takisto ako my. Plné detí sú tie svety, o ktorých každý večer sníme. Raz sadneme do rakety a za nimi poletíme, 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 poletíme. Nelietaj ako normálne. Ja som vedel, že nás Starka vyhodí. Prečo nás vyhnala a prečo takto robila rukami? To rozpery robia. Prečo? Tebe, aby človek len vysvetľoval. Ideme aj na nervy, vieš? A kadiaľ sa chodí na nervy? Za hotelom druhá ulica doprava. Keď hneváme, tak sa hnevajú. A prečo sa hnevajú? Pretože sú veľkí. A veľkí sú inakší ako deti. Ty máš otázky ako malá. Pravda, že sú inakší. Niekedy by z nich človek aj ako naša babka. Je celkom normálna a zrazu ti povie, že televízia je zázrak. Aký zázrak? Keď ide prúd, tak to hrá. Jasné. A pritom vypráva, aká je naša mačka múdra, keď chytá na obrazovke krasokorčuliarov. A kde zoženieme šaty pre Majku? Nestaraj sa. Majka, ty sa niekde skry a ty budeš strážiť. Tam nie. Tam by ťa mohla uvidieť babka. Sem. Keby niečo tak... Čo je? To nič, ja som to iba skúšal.
pozor, bebe. Kde? Á? Koho to vyzeráme, mladý pán? Karola. Čo ti je zima? Nie, Prečo sa tak trasieš? len tak, ja sa niekedy trasím aj v škole, pri tabuli. Á. Čo to robíš? Potrebujem zapískať na Karola a nejde mi to. Vy ste mládež. Ja som vedel pískať už v Perinke. Ujo, prosím vás, nezapískali by ste na neho vy. Aký máte signál? Horí! No. Tak čo? No, Karol už asi nesmie ísť von. Tak ja idem, Ujo Kvašňák. Dobrú noc. Dobrú noc. Dobrý večer. Dobrý. Čo vy tu, pán Kvašňák? To je tie služba. Aha, Dobrý večer. dobrý večer. Krásne máme dneska, čo? Krásne, idete so mnou? Áno. A ozaj, ako je hore? Čo? Čo? Všetko v poriadku. Čítaj. Prepána, Jana. Čo to robíte? Čap. Čap. Čo je? Čap. Čap. Kroky. Počujete? Nie. Vy hej? Teraz už nie. Ale pred chvíľou tam dupkalo. Nekričte, pani Čutková, to buchli dvere.
Nebojte sa, tu nik nie je. Zdaj sa? Aj tak ťa vidím. Zlodej! Zlodej? Prosím vás, čo by tam kradol? Pahučiny? To oblok buchol. A čo tie kroky? Ja som počula kroky. A hlasy ste nepočuli? Ha? Myslíte, že sa mi sníva? Ó, Bože chráň, pani Čutková. Tu máte prášok na upokojenie. Nie? Dobrú noc. Pán doktor, je to možné, aby sem z vesmíru priletelo také malé, krpaté dievčatko? Čo prosím? Asi takéto veľké. Ako ste na to prišli? Bola tu. Kde? Tu. Tu stála. A bola z vesmíru. Aha. Ako vyzerala? Normálne, ako malé nahé dievčatko. Normálne, nahé dievčatko z vesmíru. A ako viete, že bola z vesmíru? Ale počkajte, starka. Ako vám to povedala? Ako ma počujete? Myslím, akou rečou. Ako? Po slovensky. Aha. A vy myslíte, že som sa zbláznila? Ale Bože chráň, pani Čutková, čo to vravíte? Pochopiteľne hovorila po našom. Ako ináč by ste jej rozumeli však? Na tom nie je nič čudného. Vo vesmíre sa hovorí veľa po slovensky. Ale pán doktor, čo to vravíte za nezmysly? No tak. Len pokoj, pani Čutková. Nepovedalo vám to dievčatko, ako sa sem dostalo? Hovorila niečo o nejakom systéme. To je najlepšie. Systém je najrýchlejší. A vy ste jej hneď uverili, že je z druhej planéty? Vôbec nie. Najskôr som si myslela, že je to žart. Ale keď začala špacírovať po strope a odletela... Takže vám to prišlo na dodatočne. Keď sa vám zdalo, že špacíruje po strope. Čo sa mi zdalo? Nič sa mi nezdalo. Tade to išla. Celkom normálne. Pani Čutková. Po strope. Ale veď sa poďme spýtať chlapcov. Tí tu boli s ňou. Počkať. Čo? Poďme. Bude mať krásne šaty. To sú záclony. Prosím ťa, záclony? Veď sú na tom gombíky. A venček? Zle je. Ešte je to Pavkine svadobné šaty. No a? Nejaké malé dievča predsa nemôže chodiť po ulici v svadobných šatách. Tak si ich prešije. Čo je to prešije? Takto. Ihlou. Niťou. Nepoznám ihlou niťou. Počuješ? Ona nevie šiť. U nás sa učíme šiť už v 2. triede. Aj chlapci. Pomôž mi s tým. Ruky hore.
Vylez na tú stoličku. Nemám radšej vzlietnúť. To bude asi lepšie. No. Pomaly. Tak, ešte. Mám preletieť cesto. Stačí. Nie, pršalo by nám sem. Zostaň tak, ako si a oddychni si chvíľku. Podaj mi nožnice. Nosíš sukňu radšej kratšiu alebo dlhšiu? Čo je to, kratšiu alebo dlhšiu? Pýtam sa hádam po slovensky. Chceš mini alebo maxi? Čo je to po slovensky mini-maxi? Hasiaci prístroj. Nepýtaj sa jej, radšej dlhšie. Skrátiť ich môžeme vždy. Tak poriadne víza nevrť sa. Lebo budeš mať tiktakovú sukňu. To je koniec. Tu na neprejdeme. Na tých kameňoch pozor, pani Čutková! Aby ste sa nepošmykli, je to klské! Nech sa páči. Ja? Tak. Nevravel som, že je to klské. Je to krivé. To vidím aj ja. Keď ona sa stále vrtí, Požičaj mi tie nožnice. Majka, klesni. Ešte. Doprava. Ešte klesni. Ešte. Doprava. A teraz sa budeš na mieste krútiť. Rozumieš? Babrák. Kvôli vašej Marťanke. Nakoniec sa ukáže, že si z vás urobili dobrý deň. Povyzliekali nejaké dievčisko a vy ste im takto naleteli. A naučili ho chodiť po strope. To ste videli vy. Ta ta ti ta ti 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 ta ta ti ti ta ta ti. čo to vysielaš? To, čo šiješ. Ti ta ti ti ta ti ti ta ti ta.
toho sa nestrieľa. A to nie je vidieť. Počkaj. Nevidíš? Teraz budete musieť chodiť všade spolu. Veľká vec. Aké je to? Strašné. Trochu ako nočná košela. Nemá to švih. To sa napraví. Majka, daj si dole ten opasok. Nemôžem. No tak si ho daj na šaty a vyzleč si ten trikot. Už. No? Teraz vrav. Vynikoš. Niekto ide. Babka, kamenistý, babka, kamenistý. Nestalo sa vám nič? Potkol som sa. O nejaký drôt. Tu je. Tam niečo rachotí. V tej búde. Babka, kamenistý, babka, kamenistý, babka, Nič. kamenistý. Majka, ty sa skry a my budeme tvrdo spať. Tak, chlapci, priznajte. Nechajte ich spať. Čo je to tu? Obvezy, či čo? Pre pána Jána, to vyzerá ako moje svadobné šaty. Kto to mohol urobiť? Jeden z tých dvoch cherubínov. Oni vlastne prišli pre šaty, Áno, preto dievčatko z druhého sveta. Ale babkine šaty sa slečinke nepáčili, tak ich postrihala. A je preč. A my pôjdeme tiež spinkať, pretože už je pre pána Jána. Tu je prášoček na upokojenie a rýchlo do postele. Na zemi sú deti, zem bez vírom letí. My kružaním len samé atomy. Hviezdy pokrývajú aj deti, čo sa hrajú. Možno takisto ako my. Plné detí sú tie svety, o ktorých každý večer sníme. Raz sadneme do rakety a za nimi poletíme, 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 poletíme. Raketa tých detí nám už asi letí. Možno, že zajtra ráno pristane na okraji lesa, aj bude celku plesať a na zemi už zostane. Plné detí sú tie svety, o ktorých každý večer sníme. Raz nasadnú do rakety, možno, že ich uvidíme, uvidíme,
Na 49. stupni severnej šírky, 19 stupňoch a 5 minútach východnej dĺžky, u nás v Čabovciach, prihodilo sa čosi nevídané. Jedného prázdninového dňa zavítala k nám kozmická návšteva z planéty Gurun, Majka. Musím povedať, že mne a Slávovi spôsobila nemálo starostí. Napríklad zadovážiť pre Majku celkom obyčajné šaty. No ona sa povie, návšteva z kozmu. No a nikto mu nechce uveriť. A zdá, dospelí? Á, títo božne. Je vám to trápenie. Na zemi sú deti, ze vesmíru letí, jej kružaním len samé a to my. Hviezdy pokrývajú, aj deti, čo sa hrajú, možno také sto ako my. Plné detí sú tie svety, o ktorých každý večer sníme. Raz sadneme do rakety a za nimi poletíme, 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 poletíme. Jedzte slušne a neháčte to do seba. Aj otec to do seba hádže. Lebo už je neskoro. Otec sa ponáhľa do roboty. Ani my nie, už sme tam mali byť. Dnes sme my na rade s krmením. Tak hotovo a ide sa. Počkaj, musíme nechať správu, kam sme išli. Zlomíš mi chrbát. Išli? Sme na výzvedy do lomu. Ak sa nevrátime do 8, sme zajatí. Čo sa deje? Dve deti.
Jaro s Katkou. Prišli špehovať. Skryjeme sa. Keď prídu sem, vystrašíme ich. A čo ja? Aj ty. Mini. Alebo Maxi. Radšej Maxi. Nech ťa je viac. Je tam? Možno zamkli v klube. Myslíš, že taký lietač aj spí? Zabudli zamknúť. To boli nepriatelia. Ale kdeže? To bol Fero Michalička, jeho sestra. Od farmárov. Sú celkom fajn. A prečo sme ich strašili? To je fakt. Malé deti sa nemajú strašiť. Katka, nepláč. Keď ja som si udrela koleno. Ukáž. To nič nie je. Naľakala sa strašidla. Ale to sme boli my. Robili sme si psinu. A čo to tam lietalo? Tuto Majka. Išli sme na výzvedy do lomu. Ak sa nevrátime do 8, sme zajatí. Správne je zajatí. A teraz nie je čas na pravopis. Vyhlasujem mobilizáciu. Komu? Tebe. Ja to predsa viem. No teraz, keď som ju vyhlásil.
Čo je to? Slza. Čo je to slza? Plač. Čo je plač? Prosím ťa, ty si ešte nikdy neplakala? Tak by sa nepýtala. Plač je keď... Plač je... Keď ťa niečo bolí. Vieš, tak... Keď stratíš bábiku. Alebo keď sa niečoho bojíš. Aj keď krájaš cibuľu. A keď ti niekto... Ako to, že chodíš a rozprávaš, keď si lietač? No? Ona k nám priletela z druhej planéty. Čo to máš? To sú okuliare. Prečo okuliare? Aby som videl. To sú náhradné oči. Majka, nevypýtuj sa už toľko a poď raňajkovať. Čo je to raňajkovať? Pozri sa, Kačenka, pozri. Pozri sa, Kačenka. Chlapček s bublinkami. Ten je smiešný. A kde si sa vybral, chlapče? Na mesiac! To vás učia v škole robiť si posmech zo starých ľudí? Ujo, ja naozaj letím na mesiac. O 3:00. Ujo, prosím vás, koľko je hodín? Ja ti dám hodiny, ty chuligán jeden. Teraz nabijeme vodomet. Plukovník, strašná zbraň. Vyhubíme kozov ako vošky. Človeče, teraz nám budú každý deň chodiť na trávu. Správne, ale nehovor mi človeče, keď som veliteľ. Veliteľ! A nie je nás na vojnu trochu málo, keď sme len dvaja? My sme prábor a bojujeme za spravodlivú vec. A na tých zbabelcov je nás až. Choď ďalej, nech ťa nepodmetiem, lebo sa nevydáš. Kam sa nevydám? Nevydáš, rozumieš? Nevydám, nerozumiem. To nič, neboj sa. Všetko pochopíš, až budeš väčšia. Asi takáto, vieš? Niekoho stretneš a bác, máš ho rada. A keď ho budeš mať strašne rada, tak sa za neho vydáš. Už rozumieš? Strašne rada. Porazíme kozov, útrinosov kozov. Porazia ich farmári, zapriahnu ich do káry. Ňuf, ňuf, ňuf. Prápor, pochodom chod. Mamu mám rada. Otca mám rada. A niekedy aj brata, keď ma nenaštve. Rozumieš? Rada.
zem! A prečo sme ho nezajali? Mohli sme ho poviazať. A naťahovať sa im s Jurom, čo? Zajmeme ich všetkých. Odrazu. Poďme. Mali ste tu pekné svinstvo, že sa nehambíte pred návštevou. Vyprášte aspoň tie deky. Poď. Vieš, chlapci sú ti strašne neporiadní. A hlúpi. A pritom sa stále vyťahujú, čo oni vedia, čo urobia, čo dokážu. Pokrikujú na človeka, bež domov, urob to, urob hento, odnes to. Som rada, že teraz budeme na nich dve ženy. Kde si tak dlho? Tu sa dejú veci a ty sa flákaš kade tade. Povedalo sa o tretej, nie? Na čo máš tie vrecká? Na mesiac. Čo by som tam asi dýchal, múdra hlava? Nevieš, že tam nie je nejaký vzduch? Tak to si vždy cucnem. Urobili si z nich otrokov. Nútia ich upratovať. To je strašné. Či je to cudzie dieťa? Ničie. To je Majka. Z Bratislavy? Z inej planéty. Z Guronu. Prečo ste na mňa nepočkali? Ja si tu nafúkujem vrecka a vy si lietate po planetách a ťaháte sem dievčiská. Máš si pohnúť. Idú dnu. Obklúčime ich. A toto je náš kozmonaut Jurko Potočný. Som rád, že si tu. Práve mám letieť na mesiac. Aspoň mi povieš, ako sa to robí. Takto. Ha? Poď. Ja tam tresiem granát a potom zaútočíme. Hurá! Hurá! Ste obklúčení! Dajte sa! Za toto si, chlapci, upracete. Obaja. Teraz som zametala. Buď rada, že vás ideme vyslobodiť zo zajatia. Vzdajte sa. My vôbec nie sme zajatí. My sme sem prišli sami. A sme radi, že tu môžeme byť. A prestaň už s tou striekačkou. Ale nechaj to. Ste zradcovia. A to je ešte horšie. To si odpikáte. Nevyhráže sa, keď ani nevíš, čo sa tu robí. Keby ste sem nehádzali tie sprosté bomby, Jurko sa mohol naučiť lietať. Už som bol takto vysoko, ty. Len sa neposmievaj. Ak chceš niečo vedieť, tak táto moja kamarátka je z iného sveta. Poď, nevšimaj si ich.
Keď nebudeš niečo vedieť, poviem ti to sama. Ja viem všetko. Počul si to? Poď. No tak to skúsme. Archimedov zákon, no? Teleso ponorené do kvapaliny je nadľahčované silou, ktorá sa rovná váhe kvapaliny telesom vytlačenej. To ste ho naučili. Také malé decko ani nemôže vedieť, toto bol Archimedes. Archimedes, matematik a fyzik, žil v 3. storočí pred našim letopočtom na ostrove Sicílii, meste Syrakúzy. Slovo za slovom, ako je to v dejepise. No počkaj. Tak, toto bol... Naschvál, Jesenius. Jesenský jak český humanista slovenského pôvodu, lekár, filozof, rektor Karlovej univerzity, osobný lekár cisára Rudolfa II. A Mateja, vykonal v Prahe prvú verejnú pitvu. Do ktorej triedy chodíš? Nemáme triedy. Vy tam máte len do triedku? Nemáme školu. Takúto kamarátku nemá nik. Niekto má takúto kamarátku a niekto výstavné angoráky, šampióny. Človeče, to sa nedá porovnať. Počkaj. Dedič, s ňou sa môžeme kamarátiť všetci. No, ak chceš. Ona vie všetko, ale niektorým slovám vôbec nerozumie. Na zemi sú deti, zem bez vírom letí, my krúžaním len samé atomy. Hviezdy pokrývajú aj deti, čo sa hrajú, možno takisto ako my. Plné detí sú tie svety, o ktorých každý večer